No, ahojte zlatička. Poďme si niečo porozprávať o tejto riase. Toto je chlorela. Pozrite sa, ako krásne ona vyzerá. Je proste taká nádherná. Ja to hovorím, že taká smaragdová tabletka. Chlorela. Chlorela pyrenodoisa je jednobunková sladkovodná riasa, ktorá je absolútne primitívny organizmus, ale práve v tom je jej sila. Pretože chlorela, keď sa správne spracuje, lebo to je podmienka, aby fungovala v tom čreve, tak dokáže úplné zázraky. Pretože chlorela má svoju účinnosť v strede, v sebe vnútri. To znamená, vy musíte tú bunkovú stenu tej chlorely narušiť, dostanete sa k jadru a to jadro má absorpčnú schopnosť na všetko svinstvo, ktoré v tom čreve máme. Tenké črevo má v sebe klky a zo žalúdka ten chymus, to jedlo, ktoré sa dostáva cez 12-torník do tenkého čreva, tak tam sa začína metabolizovať a vstrebávať cez tie klky. Lenže na tých klkoch máme dosť veľa rôznych vecí, ktoré by tam nemali byť, ktoré sú zbytková potrava, ktorá nie je kvalitná, ktorá proste sa tam zachytáva na tých klkoch, ostáva tam. A keď na takéto miesto príde toto chlorela, tak očistí to, ako keby kefa na tých klkoch išla a brala so sebou všetko, čo tam nepatrí. To znamená, ten klk potom ostane krásny, čistý a vďaka chlorele sa cez ten klk začnú tie živiny iným spôsobom metabolizovať, čiže vstrebávať, čiže premieňať sa na to, čo naše telo potrebuje, energiu, tvorbu nechtov, vlasov, pokožky, opráv rôznych vecí v našom tele. Ten metabolizmus je hrozne dôležitý. Kvalita tenkého a hrubého čreva vlastne zodpoveda za to, aby sme boli zdraví, pretože imunitný systém sídli v hrubom čreve. A už keď tenké črevo nemáme v poriadku, tak ani hrubé samozrejme nemôže byť v poriadku. A povedzme, keď berieme antibiotika, jedny antibiotika, povedzme 5-dňové, rozhasia mikroflóru v čreve, čiže baktérie, ktoré tam stále sú, tak sa narušia a začnú prevládať niektoré. Povedzme Candida albigans, potom máme biely jazyk, svrbí nás konečník, svrbí nás ženy, majú svrbenie zo spodu, je nám zle, nafúkuje nás, pretože sa premnožila Candida, lebo antibiotika zabili v podstate ostatné prospešné baktérie. A toto pomáha, aby sa naše baktérie v čreve spamätali, aby sa tam nastolila rovnováha, aby sa netvorili zápaly v tom čreve, divertikuly, fistuly. To už je veľmi zle, keď sa takéto veci dejú. Ale aj keď máte Crohnovú chorobu, potvrdenú ulceróznu kolitidu, aj vtedy je čas na chlorelu, na túto úžasnú tabletku, ktorá naozaj to črevo krásne lieči. Lieči je možno silné slovo, nemá sa to vraj používať iba pri liekoch, ale zelené potraviny môžeme všeobecne nazvať, že nie sú liekom a predsa svojím spôsobom dokážu liečiť. Pri každej aj medikamentóznej liečbe sú vhodné zelené potraviny. Chlorela je vynikajúca, lebo je to prírodné antibiotikum, pretože dodá nášmu telu esprit, silu, energiu, dobrý metabolizmus, obsahuje takisto chlorela veľa enzymov, čiže lepšie trávime. Jediné, čo musíme pri chlorele dodržať, je jej kvalita, čiže hľadajte tú najlepšiu, pretože vysolíte peniaze za niečo, čo napríklad nemá tú bunkovú stenu chlorely rozbitú, takže taká vôbec neúčinkuje. Čiže hľadajte kvalitnú chlorelu, musí mať vôňu, musí mať krásnu farbu tmavo-zelenú a takejto farby potom musí byť aj vaša stolica, pretože to je indikátor, že dostatočné množstvo chlorely máte v sebe. Takže ak chcete mať zdravý a správny mikrobióm v tenkom hrubom čreve, ak chcete, aby váš imunitný systém s vami bol kamoš, tak užívajte chlorelu určite dennodenne, na dennej báze. My to užívame už 18 rokov, celá rodina a nikdy neprestaneme, pretože dennodenne hrešíme a máme na tanieri niečo, čo by tam možno nemalo byť. Napríklad taká kávička s veterníkom,
Akože si poviete, prečo by to tam nemalo byť. Môže to tam byť, ale s oveľa lepším efektom sa nám to strávi a zmetabolizuje, keď potom dáme chlorelu. Nepriberáme z toho, neuchycuje sa to v tom čreve, proste krásne to ide von. Hej? Čiže aj pri chrípke, povedzme, užívame vyššie množstvo chlorely 3-4 dní a krásne sa vyliečíme oveľa skôr ako bežne. Hej? Niekedy naozaj nie je potrebné žiadne lieky užívať, len zvýšiť zelené potraviny. U tej chlorely môžeme ísť až na 100 tabletiek za deň, veď ona je malička, 100 je 30 je zhruba takáto dávka, hej? Takže to sa naozaj dá proste užiť bez problémov. Len sa toho netreba báť, treba hľadať kvalitu, treba hľadať dobrého poradcu, ktorý má skúsenosti, ktorý vie vám nastaviť dávkovanie, aby ste nemali prílišný detox, aby ste nebehali na záchod, aby vás pritom nebolela hlava. Dá sa všetko urobiť, len si hľadajte to, čo treba. Tak dúfam, že o chlorele som vám dostatočné množstvo informácií dala, povedala. Ak máte chuť, pokojne ma nájdete, skontaktujte, nájdete na mňa aj kontakty. Ja sa netajím ani telefónnym číslom, ani odkiaľ som, ani kto som. Takže rada vám poradím.